Vítam vás v Ileonigovom programe Magický kľúč k presviečaniu. V tomto programe nás čaká 5 častí. Prvá časť je osobný rozvoj, potom to budú atribúty človeka, kľúčové rozhodnutia k životnému úspechu, presvedčovacie vzorce a v poslednej časti naučené presvedčovacie vzorce si precvičíme. V prvej časti osobný rozvoj vám ukážem možnosti a objav, ktorý zmenil život mnohých ľudí. V časti možností sa dotkneme výsledky výskumov Harvardskej univerzity, povieme si, čo je to tzv. Trojuholník výkonu a ktoré sú zložky inteligencie. Povieme si aj zónu komfortu a čo je potrebné k tomu, aby sme zmenili svoje myslenie. V časti atribúty človeka vymenujeme vám 4 základné atribúty, o ktoré sa môžeme v každej životnej situácii oprieť. A to je sebauvedomenie, svedomie, predstavivosť a slobodná vôľa. K tomu, aby sme žili efektívny, naplnený, zmysluplný život, potrebujeme doniesť kľúčové rozhodnutia. Z tých kľúčových rozhodnutí v živote povieme si konkrétne 2. Prvé bude, ako vziať zodpovednosť za svoj život do vlastných rúk. A druhé kľúčové rozhodnutie je, že vychádzame z princípu my sme zdroj. V ďalšej časti vám ukážeme 4 základné presvedčovacie vzorce v komunikácii. Pomocou týchto vzorcov môžete zdvojnásobiť svoje presvedčovacie schopnosti. Bude to vzorec tzv. Prerámcovania alebo predefinovania témy, vzorec kvázi univerzálny, vzorec súhlasného postoja, vzorec uvedomenia a nakoniec vzorec, ktorý rýchlo vedie k výsledku, vzorec rýchlej výhry. V poslednej časti nás čaká časť, kde všetky tieto vzorce si v praxi precvičíme, aby sme ich lepšie pochopili a aby sme ich efektívne vedeli použiť. Vidíte teraz celú myšlienkovú mapu nášho programu.